Nachádzame sa v Mešťanskom pivovare v Bratislave, kde sa vyrába pivo, aj tu konzumuje. Pivo ako také sa nepredáva cez ulicu. Proces varenia sa odohráva na várni, kde sa zmieša slad s vodou, prebehne scukrenie, to znamená, že škrob sa premení na cukor. Tento cukor, túto maltózu, povárime s chmelom a získame nie sladký, ale sladko-horký roztok. Následne oddelenie pevnej zložky od kvapalnej. Do kvapalnej zložky sa pridáva chmel, ktorý sa potom tiež separuje. Získavame mladinu. Keď nám prebehne tento proces, tak pivo sa postupne vychladí až na 0 až 1 stupeň a začne prebiehať dokvasovanie piva. Tento proces trvá zhruba 3 týždne. Postup pri kvasení je taký, že kvasnice požierajú cukor a vzniká kysličník uhličitý a alkohol. Po dozretí piva v CK-tankoch sa náš produkt prečerpáva do prípravných tankoch, z ktorých to pivo nefiltrované ide na pípu. Pivo v CK-tankoch až po pípu by sa malo nachádzať v čistom prostredí. Pivo musí byť pod tlakom a pri nízkych teplotách okolo 2 stupňov Celzia. Naše pivo je nefiltrované, ako som už spomínal. Obsahuje komplex vitamínov B, priaznivo pôsobí na ľudský organizmus. Vrele odporúčam, samozrejme s rozumom a na zdravie. Týmto by som vám chcel poďakovať za pozornosť a pozvať vás do Bratislavského Mešťanského pivovaru na Dunajskú ulicu.